Priatelia, máme nespravodlivý zákon, ktorý treba zrušiť. To, čo je nespravodlivé, musí ísť preč. To, čo je kruté, neľudské, musíme zrušiť. Ochrana života nenarodených je najpálčivejšou výzvou dnešných čias. Preto tu sme a preto tu budeme dovtedy, dokým sa táto zmena nestane realitou. Bratislava, za život! We have been told a lie that we should be happy with abortion and not make too much of a fuss. But 21st century abortions are leading to countless women being hospitalized and traumatized at risk of increased anxiety and depression. Trzeba przede wszystkim pamiętać o tym, że bez ochrony tego podstawowego prawa, jakim jest prawo do życia, nie ma innych praw człowieka. Dobrý Boh každému vkladá do jeho svedomia podnety a snaží sa ho zachrániť pred zlým rozhodnutím. Aj tento pochod je nositeľom tých podnetov do svedomia ľudí našej spoločnosti. O týždeň sú voľby, povedzme aj na svojich sociálnych sieťach, aj vo svojich sociálnych bublinách, aj svojim blízkym, že toto je dôležitá hodnota a volíme aj podľa hodnot. In America, Christians did the same thing every year after the Supreme Court legalized abortion. We never thought we would see the end of abortion in our lifetime. But thanks be to God, it happened. So my message to you, keep living in truth, keep hope alive, and keep marching and gathering for life.